Nejako to korektní. Môže byť. Lukyho pani učiteľka napísala. Budúci piatok bude pred budovou školy záver školského roka. Následne sa presunieme do 3, ktorých budeme do 10. hodiny. Prosím, nachystajte deťom obal na vysvetenie. Deti ale ráno prídu do školy v obvyklom čase. Čo? No to je pre tých, čo je ranný klub. Do tried. A počas prvej vyučovacej hodiny sa presunieme na nádvorie školy. Takže to tak fakt je. My sme čakali vonku. No tak možno by, hej, no. Vieš, ako Lukáško je stále ešte na 1. stupni. Však hneď uvidíš, aká je situácia. Ja tam nič nemám. Taká si tam malá kapsička. Aby sa mi to tam vysvetenie zmestilo. No, ktorý pôjde kandidovanie? Luky, alebo Mačko, alebo sa vyberie Natka. Natka. Tak. Čo si myslíš o tom, že tu na škole už nebudem? Co si to myslíš? Budeš rada, či nie?